Byť iný môže byť fajn v prípade, že vám to nezasahuje do vášho každodenného života. Ak však máte problém zamestnať sa alebo dostať sa na nejakú vytúženú školu, nastáva problém. Presne to je prípad mojej hostky, ktorá sa narodila s Goldenharovým syndrómom. No a viac si ho priblížime práve v tejto chvíli, lebo som rada, že o svojom životnom príbehu sa rozhodla rozprávať Kristy, ktorá nemá na ružiach ustlané, tak by som to povedala. Ahoj. Tak ahoj Simi. Aby som vysvetlila, že čo je teda ten Goldenharov syndrom, tak nemám teda oko a ucho a prešla som si mnohými operáciami a vlastne tento Goldenharov syndrom má aj vedľajšie príznaky, že buď má človek problém so srdcom alebo s chrbticou. Ja som mala s chrbticou a vlastne ako máš, inak na začiatok ďakujem za pozvanie, ešte som chcela povedať. To je v poriadku. A ja som sa aj tak chcela opýtať potom, čo je ten Goldenharov syndrom, takže v pohode môžeš pokračovať. No a vlastne tak vlastne, jak som sa narodila, tak som mala také polovičné stavce, že máš takto normálne, že stavce 2 a mne sa vlastne stalo, že som mala 3 také polovičné, takže mne sa automaticky už začala kriviť chrbtica a vlastne niekoľko rokov som bola aj pozorovaná v Bratislave, lenže tam ma trošku zanedbali a vlastne doktor povedal, že keby som jeho dcera, tak ma nedá operovať, lenže mojim rodičom sa to už nepáčilo, tak sme vyhľadali iného doktora a ten mi povedal, že mám dve možnosti, buď na operáciu pôjdem a je šanca, že ochrniem, alebo na ňu nepôjdem a do 2 rokov mi to bude tlačiť srdce a plúca. Takže teda išla som na operáciu a tam sa potom ako stali ešte také vedľajšie problémy, ale tak to asi nebudem rozširovať zatiaľ. Tak. No ale operácia dopadla chvála Bohu dobre, pretože ty chodíš. Akože áno, potom tam boli nejaké komplikácie, že počkaj, musím si... No toľko komplikácií, že normálne si musíš ako to presne išlo. Ja som sa sťažovala, že neviem dýchať poriadne. Čiže to srdce ti to zasiahlo ti to aj to srdce teda napríklad? Nie. Pľúca? Vlastne, keď sa reže skolióza, tak operuje sa buď že len zo zadu, alebo aj z boku. A mňa vlastne rezali aj zo zadu, aj z boku. A vlastne, aby sa vedeli dostať z boku, tak mi museli urobiť pneumotorax, čo je vlastne vyfúčanie plúc. No a vlastne, keď nafúkli tie plúca, tak sa tam dostala potom voda, ale to sa ešte nevedelo a ja som potom týždeň bola v nemocnici s tým, že proste učila som sa chodiť, ale hrozne ťažko sa mi dýchalo. No a potom ma poslali domov, bola som týždeň doma, vrátila som sa o týždeň s tým, že bola som biela ako stena, lebo proti mne už sa neokysličovali poriadne ani nohy, ani ruky a vlastne už som trochu mala aj fialové prsty na rukách. Akože toto si ja nepamätám, ale mamina mi potom hovorila, že som už naozaj mala také fialové prsty. No a vlastne poslali ma na rentgen plúc, tam sa zistilo, že mám vodu na plúcach, zápal plúc, takže som potom na týždeň ostala zase v nemocnici, tam som sa horko ťažko dala dokopy, potom o týždeň som bola zase doma a začali sa mi nahromažďovať nejaké baktérie v rane a vlastne začala vytýkať voda z rany a začala sa aj keby tak otvárať, takže som vlastne zase skončila v nemocnici, museli mi rozrezať tú ranu a vybrať tú vodu odtiaľ a takto, takže vlastne som mesiac bola v nemocnici. Čiže zatiaľ to chápem tak správne, že sa riešil ten pridružený problém, nie ten hlavný, že teda nemáš oko, ucho, ale riešil sa ten teda, ktorý s chrbticou. Akože keď som bola menšia, tak sa riešilo aj to, že nemám oko a ucho a to vlastne sa riešilo tak, že jak som sa narodila, tak tuto mi chýbala kosť, že som keby mala takú aj polovičnú sánku a to sa riešilo tak, že mi z rebra museli zobrať štep kosti, dali mi to tuto a vlastne boli dve možnosti, že buď to porastie alebo neporastie, mne sa stala tretia možnosť, prerástlo to a tuto mi už úplne tak trčalo kosť, úplne tenká koža už tam bola, tak potom mi to museli odseknúť a takto, takže to sa riešilo, potom do 18 sa čakalo, kým sa mi prestane vyvíjať tvár a potom sa mi sem ešte dával taký umelý titánový, teda nie umelý, titánový klb, pretože vlastne mne na tejto strane chýbala aj klbná jamka a takto a to mi vlastne pomohlo aj v tom, že aby som nemala úplne tak problém s dýchaním. Akože ja som vedela celkom dýchať, ale v noci sa mi napríklad stávalo, že som dosť ako chrápala, alebo keď som bola dieťa, tak som mávala to dýchacie apnoe, že tak sa na chvíľu keby zastaví ten dých. A vlastne toto sa riešilo, potom sa riešilo aj, že umelé oko, aby mi dali, ale vlastne je rozdiel, keď niekto príde o oko a
je tam už vytvorené to miesto, ako keď sa takto niekto narodí, že bez oka, proste nie je tam to miesto, takže vlastne tam sa mi snažili, že mi odsekli túto trochu kosť, potom mi vybrali mäso, dali mi tam nejaký implantát, čo mi to mal rozšíriť, tam ten priestor a vlastne potom sa až dala taká protéza, čo naozaj ako vyzeralo ako umelé oko, lenže mne to stále vypadávalo a mám aj takú jednu situáciu, že na školskom dvore sme sa hrali, mne to vypadlo, ja som si to nevšimla a kamarátka mi to doniesla a ona mi to dala a že jak si vedela, že je moje a ona nevedela chude, že čo má povedať, že tak logicky tak asi vedela, že je moje a takto, no a potom som sa vlastne rozhodla, že nebudem to nosiť a že proste budem to takto radšej skrývať, takže to bolo tak 5-6 takých neúspešných operácií, čo sa mi tak snažili doplniť to umelé oko, ale tak bolo to len také, že išlo sa proti prírode. A to umelé oko vlastne bolo kvôli teda samozrejme, že si na nevidela, bolo vizuálnemu vlastne vzhľadu, bolo rozpoznateľné, že naozaj je nejaký ten handicap na tej tvári, či nie? Hej, ono to je vidno vlastne aj veľa ľudí, čo má to umelé oko, tak tam vlastne vidíš, že tie viečka tam proste, vieš, ono sa to tak nezatvorí, lebo to telo nevie, aký by tak žmurkať s tým umelým a takto, takže ono to bolo veľmi vidno. Koľko si mala vtedy rokov, kedy vlastne si mala aj to oko, ale tieto vlastne také veľké operácie za sebou, pamätáš si ich, že aké to bolo obdobie bolesti aj psychických ťažkostí a tak ďalej? Tak ja už vlastne úplne od malička, ja už asi v prvých 3 mesiacoch som mala nejakú prvú operáciu, takže ja som vlastne vyrastala v tomto, že som mala operácia a ja keď ja idem na nejakú operáciu, teda našťastie už mi teraz žiadna nehrozí, tak vlastne, jak sa iní boja, že preboha idem na operáciu, idem do narkózy a ja už si proste poviem, čo sa najhoršie stane, zomrem, no tak už mi to bude jedno, vieš, tak ja už vôbec sa ako nebojím nejaká operácia alebo takto, lebo vyrástla som v tom a akože tak neboli to najkrajšie chvíle, ale tak zase všetko sa deje pre niečo a dosť ma to akože zocelilo, takže... Keď ti aj to ucho vlastne operovali, bola tam možnosť vložiť nejaký implantát alebo napríklad na tú pravú stranu, že vôbec nevidíš ani nepočuješ, že ako to máš napríklad s tým sluchom, alebo aspoň niečo, ako je vlastne to ucho teraz nejakým spôsobom vôbec urvené. Tam není ten zvukovod a vlastne nepočujem vôbec, počujem len na toto ucho a vlastne možno keď som sa narodila, tak som tam počula 100%, lenže potom doktorka nepovedala o jednej vakcíne mojim rodičom a ja som dostala potom tento vírus, keď som prišla do škôlky a vlastne rozožieral tento vírus nejaké zvukovody a takto. A vlastne ja som istú dobu bola úplne nepočujúca aj na toto ucho, ale našťastie sa to ako podarilo nejako napraviť a počujem len tak na 80% na toto ucho. Takže, no, tak. Neviem teda, či chceš, že by sme ukázali, že ako to vyzerá. Ukazuješ aj tvár, napríklad ty pôsobíš na TikToku, Instagrame alebo tak a tak ďalej, že vlastne by si to možno človek vedel predstaviť? Akože môžem to... Že vlastne ako by si mala zavreté oko, áno, a kde je časť ucha, že vlastne ako to vyzerá, nechceš ukázať? To už nie, môžem akože fotku, keď tak poslať, čo bola publikovaná, keď som bola menšia. Akože ja s týmto nemám až tak problém, napríklad aj tento týždeň, teda minulý sa mi stalo, že vychádzala som z nejakej budovy a nejaký starší pán, že preboha to, čo je za účes. A ja som mne to najprv nedoplo, že hovorí na toto, lebo ja som mala takú čelenku a možno sa mu nepáči čelenka, potom mi doplo, že toto. A že však ani na to oko nevidíš. A ja som sa len tak na neho otočila, odkryla som vlasy a on povedal, že Ježiš preboha, videla som na ňom, že hrozne sa hanbil, že niečo vôbec povedal a potom začal niečo kričať, že aj to je riešenie, to je v poriadku a takto. A proste do takýchto situácií ja sa bežne dostávam, že proste, že idem po ulici, nejakej pani sa nepáčia moje vlasy, odkryje mi to a takto. Takže akože ja s tým až tak nemám problém, že ukážem to, lebo viem, že tých ľudí to zaujíma. Aj pre Refresher vlastne, keď som robila rozhovor, tak ja som im tam poslala fotku z detstva, že tam je to tiež vidno, že je to také zavreté, ale proste ja sa cítim takto lepšie, bezpečnejšie a proste keď ma niekto spozná, tak si myslí, že to mám kvôli štýlu a nie sú tam hneď predsudky voči mne a až potom vlastne akože poviem a ja nemám problém, že prvýkrát niekoho keď vidím a dostaneme sa k tejto téme, tak ukážem to, ale proste cítim sa takto lepšie.
Skúšala si aj slnečné okuliare možno? Neviem, ako vravím to ucho, tam sa samozrejme asi za to nedá, rozumiem, tá packa dať, ale nejakým spôsobom to možno simulovať, že okuliarmi? No, ja som teraz mám 21 a vlastne do tohto veku som ani nenosila okuliare. Ja som vôbec nevedela, že čo je to mať okuliare, akože skúsila som si samozrejme, ale vôbec som nepoznala ten pocit a vlastne ak som začala na TikTok tvoriť, tak veľa ľudí mi tam písalo, že nech skúsim tieto okuliare a takto. No a tak som sa rozhodla, že však dobre, že tak skúsim to. Takže vlastne celkom ako ľudia na TikToku ma motivovali, že aby som začala nosiť okuliare, tak potom som to akože skúsila a bol to ako celkom zaujímavý pocit ísť cez mesto a úplne mi tak viali vlasy. Ale stále je to také, že vlastne aj tu v sánku, jak mám trošku takú, že není to úplne posunutá, alebo taká asymetria. Áno, tak vlastne vadí mi to, alebo mám trochu aj také tyky, keď hovorím niekedy, že táto strana mi po poslednej operácii trochu ochrnula, vlastne celkovo mi ochrnuli ústa, takže teraz sa hýbu trošku inak, ale predtým po operácii som s nimi vôbec nevedela pohnúť. No a vlastne to je také, že vadí mi to, že vidno aj tie tyky, potom aj to obočie, ak mám nižšie, že veľa vecí je tam takých, čo mi vadí a proste nechcem to ukazovať. Takže akože tie slnečné okuliare nosila som v lete, teraz už nenosím, ale stále to nebolo také, že cítim sa 100% sebavedomo v tom, že takto ja už sa cítim celkom sebavedomo, len s tými okuliarmi a ešte takto to ešte musím sa do toho dostať, čiže vlastne mne dlho aj trvalo, aby som sa naučila o tomto vôbec rozprávať, že proste ja som od 15 do 20 asi nevedela o tom takto otvorene hovoriť, takže... Ja nad tým som aj sa zamyslela, ako rozprávaš otvorene presne a dá sa povedať, že v dobrom žasnem, kedy prišiel ten zlom alebo prečo si sa rozhodla? Tak fúha, kedy prišiel taký zlom. Asi naozaj v tej 20-ke, čo som stala aj pokoj od školy a takto a začala som sa fakt, že venovať hlavne sebe, že taký seba rozvoj a psychiku a takto som proste začala som sa viacej venovať, že meditácie, cvičenia, proste fakt, že takéto Prijala si sa viac, dá sa povedať? Áno, hej, a vlastne viac som sa začala aj stretávať, že s neznámymi ľuďmi, ktorí proste mi hovorili, že by som toto mala zdieľať, že som akože veľkou inšpiráciou a takto a vlastne aj veľa som cestovala, neviem, či poznáš aplikáciu BlaBlaCar. Áno, pravidelne do Považskej k našim dáme naspäť. Tak vlastne aj takto, jak som cestovávala, tak vlastne tiež tam mi veľa ľudí hovorilo, že mala by som to zdieľať a potom vlastne ešte aj s tou Lucí, s ktorou si najprv mala robiť podcast, tak vlastne s ňou ja som sa s ňou stretla asi po roku, čo ona už natáčala, že my sme si počas toho roku občas napísali, ale neboli sme nejak veľmi v kontakte a vlastne potom sme sa dohodli, že sa stretneme a prechádzali sme Prahou a proste sa nám stalo asi dvakrát, že nás niekto tak zastavil a ju teda poznali a jej hovorili, že akože super, že takto robí tú osvetu. Hej, a že proste potom už ľudia tak začnú pozerať inak na tých ľudí, ktorí sú v niečom odlišní, takže toto bol taký ten zlom, kedy som si povedala, že má to význam a že možno bude 5 ľudí, čo ma bude hejtovať a 5 ľudí, čo to naozaj niečo ako dá. No už keď si spomínala ten hejt, tak pri ňom by som ostala, čo mňa zarazilo, kým sme vlastne išli natáčať, že si povedala, že ty dostávaš hejt. Ja som sa ťa opýtala, že vlastne za čo, keď sa človek takto narodí a za nič nemôže. No tak bol tam koment, že jak som to už si nepamätám, jak som to presne povedala. Že ako toto môže žiť, že dobrý filmový... Horor, niečo také, že dobrý do horor na večer, áno. Už mi to vypadlo, už som to povedala rád, tak potom druhýkrát už som si nevedela spomenúť. No a vlastne toto bol taký prvý hejt, ale akože mňa sa to nedotklo, ja som len pozerala potom, že ako ľudia sa pustili do tej baby a ja som sa na tom zabávala. Alebo potom ešte, keď som dávala video s priateľom, ako som sa spoznala, tak tam niekto napísal, že čo je on 7 rokov slepý alebo niečo v takom zmysle. A aj to som tam nechala, ale toľko ľudí sa do neho pustilo, že sám to potom aj vymazal, takže takéto hejty. Alebo viem, že tam bola ešte nejaká fotka nejakej animovanej postavičky, neviem, nepoznám tú postavu a na jednej strane bolo úplne taká, že škaredá tá tvár a na druhej strane proste normálna akože tvár a proste takéto blbosti.
No ako tieto hejty teraz už dobre nesieš, ale aj predsa napríklad po tej ulici však narušia ti intimnú zónu, bez tak ako si niekto môže dovoliť napríklad ti tie vlasy odhrnúť, alebo takto, ako to vnímaš, že nevystrelí ti tá ruka, že by si mu jednu vylepil, alebo to mi napadne prvé. Tak ono časom sa naučí, že ja už som ja už som zažila aj také, že kričali na mňa, kde si nechala oko, alebo neviem, akože že je zdemolovaná polka tváre, alebo som raz bola v takej situácii, že som chodila s jednou partiou von, to bolo asi, 13, 14, 15 rokov som asi mala, no a vlastne jeden chalan mal trošku tak problém so mnou a vlastne tam sa niečo také stalo, že vlastne táto partia bola deň predtým na nejakých, na nejakej party. Tam oni ukradli nejaké mobily alebo niečo také a vlastne prišiel druhý deň a o tomto nikto nemal vedenia, som o tom nevedela, ale vlastne prišla som von za tou partiou a dva chalani, čo to vlastne urobili, tak vlastne sa nechceli vôbec so mnou baviť. Ja som nechápala, že prečo. A potom jeden povedal, že ty hovoríš o nás, že sme ukradli mobily a ja som pozerala, že ja neviem, že ste ukradli, ani ledva som vedela, že ste boli vôbec na party. A takto, no a potom som si to nejako vykomunikovala a chcela som vedieť, že kto to hovorí, ale nevedela som ešte. No a potom sme sa presunuli na nejaké miesto, tam bol aj ten chalan, ktorý to hovoril a prišiel ďalší chalan, ktorý mal problém s týmto, ktorý to začal hovoriť a vlastne tam nastala situácia, že mu to strašne začal vyčítať, že prečo to hovorí a už to vyzeralo tak, že možno sa už aj pobijú a on začal hovoriť, že nie, že ja som to nehovorila a on, že a kto to teda hovorí. Samozrejme, že to bolo povedané na mňa, takže vlastne ja som potom tomu chalanovi musela čeliť, ja som tam zaprisahala celú svoju rodinu, že ja som o ničom ani nevedela, lebo reálne to bolo takto. Takže vlastne toto bolo tiež také, že som sa kvôli tomu vedela dostať aj do takejto situácie, že tým, že som bola slabšia, tak takéto boli na mňa veci hodené. Hej. Alebo v tej party som sa potom neskôr aj dozvedela, že jeden chalan si tam na mňa vymyslel, že prezývku snajper, napríklad, neviem, či vieš, čo je snajper. No, odstreľovač. Áno, vlastne, že akože keď mám zatvorené jedno oko, takže akože, tak. A vlastne to mi už ani nevadí, lebo ja som vlastne neskôr aj začala strieľať zo zbrania. Si mu mala ukázať, ako to dobre vieš. Hej. No a vlastne toto boli také situácie, že proste už ma to naozaj tak obrnilo, že proste do mňa, aj keď sa niekto pustí alebo niečo mi proste povie, tak ja už toľko toho mám zažitého, že mňa už sa to proste nevie takto dotknúť. Wow. Riešila niekedy mama tieto veci? Napríklad, že keď si bola presne taká slabá, že si jej to povedala, alebo si to skrývala niekde v sebe, alebo časom si to sama potom riešila? Ako to bolo? Tak ja som hrozne sa hrala na tú silnú. Akože ja, nepovedala si nič doma? Nie, akože ja som akože silná, ale že som chcela, aby o mne mali všetci taký obraz, že teda, že som silná a všetko zvládnem sama a takto a proste držala som veľa vecí v sebe, takže nehovorila som to a keď mi náhodou niekto robil zle, že v škole, tak to ma chránil väčšinou môj brat, alebo potom sa to riešilo s učiteľkou, buď akože brat a kamoši potom ma ochránili a takto, takže väčšinou najviac vedel môj brat a to s ním som taká jednotka, že veľa vecí sme kryli pred rodičmi spolu, takže prepieklo sa ti kadečo? Možno doma práve kvôli tomu, že si bola to chúďatko oproti nemu, alebo takže mali rodičia možno takú väčšiu dávku tolerancie k tebe? Hej, akože áno, to je pravda, že vlastne, že on keď vyrastal, tak na neho boli trošku prísnejší a potom na mňa boli takí menej prísni. Ale tak akože zase úplne všetko... Tak ty si zlé dieťa asi nebola, tak si myslím, že ty by si nevystrájala. Akože nie, len tak keď som chodila s partiou von, tak vieš, tak tam keď sa dostaneš do takých, že pije sa tam a takto, no tak áno, tak vedela som aj ja vyvádzať, ale tak zase nie až tak. A ako si sa ty s tým vyrovnávala, kým si to nemala v sebe takto spracované, že teraz naozaj ťa už nič nerozhodí, že boli tie ťažké obdobia, že neuchýlila si sa asi, predpokladám, tak žiadnemu fetu alebo niečo jednoducho. Ako si to riešila? Tak
ja som to dosť dobre vedela potlačiť, že ja som to proste nevnímala, ja som sa necítila, že iná, ja som vždy sa snažila dokázať, že proste, že ja som normálna a takto a vlastne aj v hociakej party a takto, tak proste ja som vôbec sa ako nesprávala, že neviem, že nejak by som proste, neviem, chcela na seba ukazovať pozornosť, alebo takto proste snažila som sa byť čo najviac normálna a takto, ale potom vlastne, keď som prišla na strednú a keď tam prišla už korona, tak vtedy nejak, jak sme ostali všetci doma, tak neviem, vtedy ak všetci sme boli nejak spolu s myšlienkami sami a takto, tak vtedy nastal nejaký zlom vo mne, že ja som vedela plakať za úplné hlúposti. A proste mamina mi začala hovoriť, že však ale ty si nebola doteraz takáto, že ty si bola vždy proste tá silná, usmiatá, ale ja som akože cez deň som veľakrát bola tá silná, usmiatá, ale keď niekedy prišiel večer, tak vedela som si aj ja poplakať, ale nikdy som to nedala akože najavo ľuďom a vždy som teda chcela byť taká tá silná a takto. A ako som to akože riešila, tak ja som si hlavne užívala život, že som chodila s kamarátkami von a rôzne bazénové party sme robili a takto a proste snažila som sa keby ten taký aktívny čas mať, že proste, že nemysleť na to a takto, takže toto bolo také, že ako som to asi riešila a potom až neskôr, keď prišla aj tá korona a takto a tá psychika sa trošku zlomila, tak vlastne vtedy potom som sa začala venovať aj tomu sebarozvoju a ešte si myslím, že aj môj priateľ vo mne tak trošku niečo keby zlomil, že ja si aj pamätám jednu situáciu, keď som mala asi 13-14 a išla som von s nejakým chalanom a on mi aj hovoril, že ja sa mu že strašne páčim, ale ja som sa, vôbec som ho nechcela pripustiť k sebe a my sme sa trochu aj potom pohádali a on mi napísal niečo v takom zmysle, že si aj neuvedomujem, že aká som krásna a že okolo seba mám že strašnú bublinu, ktorá by ma okolo niečoho mala chrániť. A ja som proste bola taká, že nie, že nechcela som sa nikomu keby takto otvoriť, že proste nehovorila som o svojich pocitoch, že aj kamarátky, čo som mala, tak veľakrát nevedeli, že ako sa cítim, vedeli len tie dobré strany. No a potom vlastne prišiel môj priateľ a on bol taký jediný, ktorý nejak sa proste... Sa dokázal zlomiť a dostať sa do bubliny. Áno, nevedel sa proste zdať, zlomil ma a potom ja som začala sa tak viacej aj citovo otvárať a takto a podľa mňa aj to spôsobilo, že na istú dobu, že som psychicky bola tak horšie na tom, lebo zrazu všetko, čo som držala keby v sebe, tak išlo potom už tak von. A ako si to mala s tými chlapmi, že ženy predsa len musia vyzerať stále dokonalo, teraz je aj svet Instagramu, jednoducho ani tá dokonalosť neexistuje, ale chceme sa nejakým spôsobom vždy priblížiť. Ako si to vnímala, bol ten záujem, čo vidíme, že teda bol od tých chlapcov, že ako si to teda mala s tým priateľom, ako ste sa spoznali? Akože ťa zrazil, skoro si padla na zem. Tak rozhodol, že mi odkryje tie vlasy. A ja som vtedy úplne spanikárila, otvorila som dvere a začala som ukýkať cez celé mesto. Ja som nevedela, čo mám robiť. Čo povieš proste. No vlastne jeho reakcia bola, že mi dal pusu sem a povedal mi, že teraz ťa ľúbim ešte viacej. Wow, a ste spolu teda doteraz?